vidíte, tu sedí poradný štát, znamená tlmočníci, sekretár, rôzni poradcovia, pozorovatelia čínsky, znamená zostane čínskych ľudových dobrovoľníkov. No a tu sedí strana Korejskej ľudovej armády a čínskych ľudových dobrovoľníkov, jej starší člen, ktorým je teraz generál-major Chae-Jung, možno, že tak z vás už to meno počul. Po jeho pravici sedí čínsky generál-major Tian Cheng a potom ďalej sedí starší plukovník Li Chang-pok. A z tejto strany potom sedí ďalší generál severokorejský a starší plukovník Chinik. To je zloženie vojenskej komisie za stranu Korejskej ľudovej armády a čínskych ľudových dobrovoľníkov. No a na druhej strane potom je to americká strana, ktorá je ako lebo hlavná časť tu boli americké vojská. Takže starším členom je kontraadmirál Bok, teraz nejaký bývalý veliteľ ponorkového lodstva v Atlantiku amerického. Po jeho pravici sedí juhokorejský generál Chung, generál-major a ďalší brigádny generál Kim. A po pravici potom sedí brigádny generál Williams, ten je za Veľkú Britániu. A potom je ďalší člen, ktorý býva už zástupca nejakých plukovník z Thajska, Filipín, Austrálan alebo takto. To sú tzv. Rotujúci členovia vojenskej komisie pre prímerie za stranu velenia Spojených národov. Tam máte vlajky, vidíte, ktoré symbolizujú presný počet účastníkov velenia Spojených národov. Ako sa menila politická situácia, tak niektoré krajiny odstúpili, potom niektoré opäť vstúpili, hej, to sa udialo pred olympijskými hrami, opäť do vojsk, do velenia Spojených národov pristúpila Kolumbia, očakávalo sa, že to urobí aj Turecko. Nový Zéland nie, Švedi nie sú. A Kolumbia. Môžete sa poprechádzať a sa posadiť. Viac personálu to signalizuje, jednak to sa nesmie, to by bolo narušenie dohody, a jednak signalizuje, že jedna alebo druhá strana sa chystá čosi vykonaní. No. A práve na toto sa dohliadalo potom tento Sinuju prístavy. No. Lenže tam došlo k určitému, jednak boli problémy v čom, pretože došlo k určitému vyzbrojovaniu, tak strany už nechceli veľmi dodržiavať tieto záležitosti. No a americká strana sa dôstojníci, aký majú má ten vrcholný sklad, kde si sa zapriekol do Bebotov, alebo tak zahynuli tam poľskí traja dôstojníci a jeden americký. No a tam vedľa v tej budove máme kanceláriu. To je ta čára. No tak vidíte pohľad tu. Bude to majestátna budova. Už len možno k tomu taká poznámočka. Nemalo byť to tak. Povedali, že môže tu byť ale malá budova, to chcete byť malá budova. Najviac
No tak radšej pod zemou, ale normálne si zoberte jedno posledníkov, to má. Áno, oni to vyriešili šalamúnsky presne. No pri zemi, akože sa pozrite sa tam ešte pri zemi, aké to tu bude. Aby to ich majú počty. Samozrejme, že chceli tromknúť našu stranu. A ten švajčiarsky a švédsky tábor, to je... Tam je. Áno, tu je, presne tam je tá vlajka. No, možno nechcem počuť vojáci. Nekoukají daleko. Mají postoj títo Američané. Tento pocit je vojak, viete, totiž o čo ide. Často tu prichádzajú rôzni, alebo aby teda mohli usvedčiť jedna ich navzájom. Je tam dostatový a prídeme večer, hej, ako sa dohodlo.